Datsun alebo Nissan Z nie je na Volants TV žiadnym nováčikom, pretože niekoľko členov tejto slávnej rodiny som vám tu už predstavil. Napríklad v unikátnom videu, aké široko ďaleko v našich končinách nemá obdobu, som vám ukázal takmer kompletnú zostavu členov z prvej a druhej generácie. No a samozrejme videli ste už aj novšiu 350Z, ktorá je pomerne bežným autom na našich cestách. No a potom ešte jeden kúsok, ktorý som vám ukázal v jednom z prvých videí Volants TV vôbec. Bola to záchrana zúboženého kusu 280Z. No a dnes, po takmer 7 rokoch od natočenia danej série videí, vám môžem s radosťou oznámiť, že to auto je konečne hotové a pripravené do videa Volants TV. No a my vám ho dnes ukážeme v detailoch aj spolu s jeho majiteľom Mišom, ktorého mimochodom už veľmi dobre poznáte. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Tak mimochodom vitaj na Volant TV opäť. Čaute, čaute. A Miša sme teda videli hneď zo začiatku v jedných z prvých videí na Volant TV, kde teda sme našli v šope, alebo ty si našiel niekde v šope v Amerike toto zubožené auto. No a nakoniec sa ti ho podarilo dostať do toho stavu, v akom ho dnes vidíme. Hej, no boli pôvodne dve, dostalo jedno. Jedno sme hneď predali. Bol to teda proces, ktorý som nevedel, že bude... Vedel som, že bude náročný, nevedel som, že bude až tak náročný. Dobre som povedal na začiatku, že takmer 7 rokov? Hej, od toho momentu, keď mi tie auta prišli, do momentu, kedy auto bolo na ceste, to bolo 6 rokov. A celý minulý rok vlastne to auto už jazdilo. My keď sme začali točiť tie videá, tak to auto bolo v stave, že nebolo vôbec pojazdné? Nebolo pojazdné, ani som ho neskúšal naštartovať, čo sa ukázalo ako dobrý move, lebo keď som potom generálkoval motor, zistil som, že bývalý majiteľ nenastavil vôľu ventilov a stalo sa to, že vahadlá vypadli a vydreli vlastne časti vačkovej hradele. Takže nakoniec to bolo dobré, že som ani neskúšal štartovať, potom neskôr som vlastne vymenil tú hlavu za inú, aj s novou vačkou. Takže bolo to nepojazdné auto, boli diery v podlahách, bolo neskutočne hrdzavé, plesnivé, interiér sa nedal použiť, celý išiel preč na novo, je tam všetko vlastne nové teraz. No a navyše, nielen, že tam bolo tých závad veľa, ale ty si aj vytrpel takú typickú slovenskú tortúru, že vždy si narazil v úvodzovkách na nejakého odborníka, ktorý ťa doslova zapálil a veľa ľudí si to aj všimlo, že keď sme, povedzme, sa dostali do stavu, že ti niekto vyvaril napríklad to auto, tak už len tie samotné zvary a tie opravy boli veľmi diskutabilnej kvality. Najťažšie na tom celom projekte bola práca s ľuďmi, alebo spolupráca s ľuďmi. Zohnať klampiara tu v okolí Bratislavy, dobrého klampiara je skoro nemožné. A áno, stálo ma to nemalé peniaze a veľa času, kým sa to posunulo ďalej. Dokonca viem si povedať, že tak 2 roky času som reálne stratil, kým sa to spravilo tak, jak to malo byť, pretože bolo toho neskutočne hrdzavé a robilo sa to ťažko. A práca s týmito majstrami lokálnymi neskutočne namáhavá, presviečať ich, aby robili, napriek tomu, že im teda za prácu platíš. Bolo to ťažké. Čiže prvé 2 roky boli naozaj ako krutý test a krst ohňom. Hej, auto sme vlastne, alebo ja som ho rozobral celé na šrobiky, na skrutky. Dal som robiť teda karosériu, aby bola vyvarená. Medzičasom som robil na veciach, ktoré viem spraviť teda na mechanike, ako podvozok, motor, prevodovka a tak ďalej. Zhaňal som diely interiérové, kým som teda myslel si, že zatiaľ sa spraví karoséria. Takže ten čas som neminul úplne na prázdno, ale teda zohnať klampiara, aby to bolo spravené dobre a tak, jak to má byť, bolo neskutočne náročné. A vlastne ty si urobil na tom aute, že všetko. A ty si sa učil na tom aute, alebo si niečo vedel predtým? Učil som sa nie na tomto aute, učil som sa na aute predtým, čo bolo moje daily vtedy Mazda MX-5 druhej generácie. Tam som dostal ten nápad, že spraviť si takéto auto, keď som ležal pod tou MX-5 a menil som si podvozok. Nakoniec tú MX-5 som musel predať, aby mi zaplatila vlastne farbu a lak na toto auto. Preto je aj také modré, aké je, lebo tá MX-5 bola plus minus taká modrá. No a keď sa bavíme o tej modrej farbe, tak ty tam máš aj nálepku, že Blue Ghost. Tak nám vysvetli, že čo to vlastne ten Blue Ghost je a akú to má súvislosť vlastne s tou modrou farbou. Blue Ghost je vlastne meno toho auta, tak sa teraz volá. Blue Ghost bola jednotka vojakov, ktorí slúžili vo Vietname a predchádzajúci majiteľ vlastne bol v tej jednotke. Dá sa to dohľadať aj na internete podľa toho loga.
A teda to auto bolo pôvodne modré, bledomodré, tak si hovorím, má to už nejakú takú story za sebou, že OK, bude modré, ostane modré, dám trošku tmavšiu farbu. Trochu sa to aj podobal vlastne na Z-ko z animáku alebo mangy Wangan Midnight, kde vlastne takéto modré Z-ko chodilo po diaľnici tokijskej a naháňalo sa s čiernou 911 turbo. A naozaj, keď ja sa pozriem na to auto po tom čase a ešte si tak spomeniem fakt na ten zubožený stav, že na čo si sa pozrel, čo si chytil, tak to sa ti buď rozpadlo v ruke, napríklad plastové časti, alebo to bola nutná výmena. Tie plastové časti to sa zháňa najťažšie na týchto starých autách, pretože presne ako hovoríš, po tých 46 alebo 7 rokov, čo to auto má, tie plasty sú proste úplne jemné a drolia sa ti doslova pod prstami. To bolo najťažšie zohnať. Tie mechanické veci na to diely aj sú, aj sa to dá relatívne ľahko spraviť, keď nie si úplne ľavý. Generálku motora som robil ja tam v tej garáži sám a diely sa dali zohnať. Je tam vlastne spravené všetky nové ložiská na kľuké ojnici, piesné krúžky, lapované ventily sú, honovaný blok je, nové čerpadlo olejové, vodné, termostat, palivové čerpadlo, podvozok, takisto silné bloky sa dajú ľahko zohnať, tie sú všetky poliuratánové, nové tlmiče Kayaba, pružiny Aibach, namiesto otvoreného diferenciálu je tam samosvorný typu Torsen, namiesto 4-stupňovej prevodovky je 5-stupňová, interiér je komplet nový, akože všetky tieto veci sa dali relatívne ľahko zohnať, samozrejme niečo to stálo, ale dá sa to. Napríklad tie sedačky, že oni vyzerajú ako na novo prečalúnené, ale je tam taká finta Z a tá je, že vlastne tie peny alebo ten molitan vnútri je kompletne nový. Ale tie vieš zohnať ako Lego, áno? Áno, to vieš zohnať ako diel, normálne to tam dáš a natiahneš na to tie kožené poťahy, ktoré sa dajú tiež kúpiť. Hej, môžeš si ich vybrať v akejkoľvek farbe chceš, áno. Od rúžovej po červenú, zelenú, modrú, akú len chceš. Čo bolo také, že naozaj najťažšie na to zohnať, alebo bolo niečo, čo si nezohnal? Boli to niektoré také tie podtlakové ventily, palivové sústavy, potom vlastne klimatizačné, čo ti ovládajú potom vnútri prietok teplého a studeného vzduchu. Tam som musel zohnať, už ani neviem, z čoho to bolo, z nejakého Oldsmobilu alebo niečo také. Je nový ten diel, ale musel som improvizovať v niektorých takýchto veciach. A neskúšal si ísť do predávne Nissanu tu v Bratislave, hej? Pochybujem, že by niečo také našli na sklade. Mám takého Datsuna, asi by si nepochodil. Toto treba povedať, že je navyše 2+2 verzia, to znamená, že sú aj sedačky zadné, také núdzové. Hej, pre deti. Ale za to je tam pre nich pripravený popolníček. Áno, máme na palube dva popolníky, jeden vpredu pre vodiča spolujazca, jeden pre deti vzadu. Hej. Tej prvej generácie Zetiek bolo spravených skoro 400 000, väčšina 90% z toho je v Amerike a z toho iba nejakých 100 000 je verzia 2+2. Je relatívne vzácnejšia, i keď väčšina ľudí má radšej tú štandardnú klasickú verziu, tú kratšiu. A mne sa za tie roky táto dostala pod kožu, teda táto dlhšia verzia. A je to skôr také GTčko, ako nejaký rízy športiak, tým, že je to od 30 cm dlhšie ako tá krátka verzia. A je to celkom pohodlné jazdenie, ale keď chceš byť trošku taký antisociál, tak vieš podradiť si a keď sa až bavíme o tom rýchlom jazdení, tak vlastne čo tu máme za motor? Máme tu radový 6-valec o objeme 2,8 litra. Odtiaľ je to 280Z? Tak, presne. A máme už strekovanie. V tejto poslednej verzii to už bolo strekovanie. Pôvodne malo toto auto od výroby 170 koní. Po tej generálke som to zatiaľ nebol dať merať. Ale nie je to pomalé. Nie je to pomalé, nie. Myslím, že som to spravil dobre. A toto je vlastne posledné auto z prvej generácie, čiže ročník cca. Toto je ročník, konkrétne toto auto je ročník 1977. No dnes už máme 7. generáciu, ale mne sa páči vlastne to, že Nissan stále uchováva tú rodinu Z takú identifikovateľnú. Každá nová generácia si niečo odnáša z tej predošlej. Je to niečo na štýl Porsche 911 a to auto nespomínam úplne náhodou, pretože práve ten benchmark alebo vlastne auto, ku ktorému sa toto Z-ko chcelo priblížiť, tak bolo práve Porsche a konkrétne 911. Hej, keď si zoberieš aj prvú generáciu 911 alebo zo 70 rokov, dajme tomu 1971, kedy vychádzala aj 240 Z-ko, to malo rovnaký objem 2,4 a malo rovnaký výkon 150 koní. A ono to vlastne aj do dnešných dní pokračuje, pretože keď si zoberieme napríklad 350Z, tak to auto, ku ktorému sa chcelo priblížiť, bol napríklad Porsche Boxster. A ešte si vysvetlíme takú vec, možno ktorou sme mali začať. Toto je Datsun 280Z, ale existoval aj Nissan Fairlady, potom ešte existoval aj taký mix tých mien, že vlastne čo je to Datsun, alebo že čo je to tá Fairlady, alebo to Z-ko, že
Ako by si to vysvetlil takému bežnému divákovi? Datsun ako značka vznikla pre americký trh, aby sa nemiešala s Nissanom. Fairlady Z sa volalo toto auto v Japonsku a Datsun 270Z sa to volalo v Amerike. Fairlady, čisto iba Datsun Fairlady alebo Nissan Fairlady, bolo dvojmiestny roadster, veľmi pekný. Nezmestil by som sa do neho. Väčšinou ľuďom hovorím, že je to Nissan. Tým je povedané, že základne všetko, že OK, vieme to zaradiť, kde to asi je. A keď si už spomenul ten americký trh, tak treba povedať, že vo svojej dobe tá mediálna tvár Z-ka v Amerike bol legendárny Paul Newman, ktorý aj pretekal na tých Z-kách. Áno, na niekoľkých generáciách, dokonca na prvej, aj druhej, aj tretej, aj 300-ky jazdil. Dobre, ja si myslím, že úvod by sme za sebou mali, tak teraz nám neostáva nič iné, len naštartovať a prebudiť tých 6 valcov v rade a ísť sa trošku previesť, lebo na toto som čakal 7 rokov. Čo ty, ja? A ešte mi povedz rýchlo, že aký to bol pocit, keď si to konečne potom naštartoval, zaradil a tie prvé metre za volantom? Vieš čo, prvé metre boli v garáži a to bolo také, že dobre, prevodovka je spojená s motorom, že funguje to, hýbe sa to. Ale potom, keď som to naštartoval a ten zvuk z toho výfuku prvýkrát sa previezol, tak bolo jasné, že OK, stalo to za to. Ja predpokladám, že aj vy ste zvedaví, ako to znie, ako to chodí, takže nech sa páči dozadu na tie 2+2 sedačky, no a ja si sadnem dopredu s tebou a ideme sa voziť. Tak, nemôžem uveriť tomu, že čo sa práve deje. Konečne sedím v tomto aute v inom ako nepojazdnom stave. Normálne, že ideme vlastnou silou, vlastným motorom. Ja sa z toho teším, ale čo to muselo byť u teba naozaj, že eufória totálna. Paráda, že ten zvuk, aký to má, ako to ide po tej ceste, ako sa to správa, aký cit vo volante máš plno. Aký posled, vieš, že proste nohy natiahnuté dolu a pre tebou je len tá dlhočízna kapota, ten pingpongový stôl. Je to také GTčko, to je pohodlné, ale keď chceš, tak tu je koniec dediny. Jak sa to zbiera, výfuk sa nadýchuje. Wow, ako ja mám tak rád tie benzínové radové 6-valce. Nie je náhoda, že teda jeden mi parkuje v garáži, vy ho veľmi dobre poznáte, ale toto je ešte stará škola japonská. Teraz máme aj taký veľmi príjemný benzínový odor vnútri, ale mne sa to páči. Takže toto je ono. Budeme veľmi vysmiatí, keď vystúpime potom. Áno, budeme veselé vtipy rozprávať, tak možno sa to zvrhne ku koncu videa nejako. No ale tu, jak sedím, tak musím oceniť ďalšiu vec, čo si repasoval. Pamätám si tú prístrojovku, ktorá vyzerala, že rovno na smetisko. Hej, tá bola dopraskaná celá, nedal sa použiť, ten pôvodný vinyl na nej bol mŕtvy úplne, také veľké brázdy to tam malo, tak ja som to vybrúsil, zalial som to a nechal som to jednému človeku celé prebaliť do tejto koženky. Veľmi to lícuje teda s tým volantom červené prešité. Áno, to sa mi páči. A zachoval si aj tento originálny nápis Datsun 280Z. To muselo ostať, kamarát mi to spravil tak, aby to vyzeralo pekne na novo. Toto ináč mimochodom Nissan mal dlhé roky a vyzeralo to veľmi podobne aj v tej druhej generácii, ktorú som jazdil. No a to rádio, ktoré tu je, ono vyzerá navonok takže originál, ale ono teda tam akože má taký high-tech dotyk. Áno, vyzerá, je tu preto, že vyzerá pôvodne teda, dobovo, ale má normálne Bluetooth, AUX výstup, takže môžeš si spojiť ho, spárovať, pustiť si vlastnú hudbu alebo dokonca aj telefonovať. A potom máme ešte kopec iných tlačitiek, tam čo on tu máme vyhrievanie zadného okna, tu máme výstražné blinkre, teda všetky 4. Toto bolo ovládanie antény zadnej, ktorá bola vysúvateľná pôvodná, ale nedá sa zohnať, takže dal som normálnu. Áno. Tu je ovládanie teplo zima, tuto je ovládanie ofúkovania. Aj tá klíma, ktorú si vybral? Klíma tu bola, už nie je a toto je normálne ventilátor, ktorý je teraz je nový a hlavne silnejší z iného auta. Tu sa trasie na mňa a usmieva prevodovka 5-stupňová. To bolo teda z novšej verzie alebo pôvodom odkiaľ? Tá 5-stupňová, čo som sem dal, bola z ďalšej generácie, teraz od 280ZX. Myslím, že ten 5. stupeň tu pomáha tomu, aj je to ekonomickejšie, aj lepšie sú naskladané tie stupne. Takže je to naozaj taký funkčný upgrade, znova také slovenské slovo, alebo funkčné vylepšenie. Za mňa takéto veci určite, hej. A on sa to už pomaličky priblížuje aj tým podvozkom, aj tou prevodovkou a možno tými lepšími brzdami, už je taký skoro restomod. Je to restomod, funkčné úpravy všetko. Je to taký ľahký restomod, lebo že samozrejme, keď
Keď si nedáš pozor, tak môžeš ísť do nekonečna vymýšľať, čo kde zmeniť. Takže toto je také veľmi funkčné úpravy, je ich tu zopár. Niektoré sú vylepšené, niektoré sú prebraté z iných modelov a myslím, že je to tak v poriadku. Za mňa absolútne áno. Dokáže toto váš elektromobil? Pochybujem. A keď už sme načali tú tému restomodu, tak na konci 90. rokov Nissan zareagoval na zvýšený dopyt po náhradných dieloch celým takým renovačným programom. Takže vlastne ty si mohol kúpiť úplne nové diely na toto auto aj po x 10 ročiach. A samozrejme dnes už sa to dá aj na rôzne GT-rka kúpiť, Toyota neustála pozadu. Toto chválim, ako takto udržiavať pri živote tieto auta, to sa mi veľmi páči. No a taktiež nie je bez zaujímavosti, že Z-kové Nissany alebo Datsuny teda vo svojej dobe boli najrýchlejšie japonské auta na americkom trhu. Samozrejme na to, aby boli vôbec najrýchlejšie auta na trhu, to nestačilo, pretože sme mali domácu produkciu, ktorá nič menšie ako V8 neuznávala, alebo prípadne sme tu mali aj taliansku produkciu v tej dobe, začínali sa Nemci ozývať. Ale čo sa týka auta z Japonska, tak bol to Z-ko, ktoré bolo najrýchlejšie v tej dobe. Privreme okno, aby si to lepšie vychutnali, moc môžem. A veľmi sa mi páči aj ten výfuk, ktorý si tam dal, že sú vlastne tie dve koncovky nad sebou. A ty si mi hovoril takú zaujímavú historickú súvislosť, že prečo sú vlastne takto dizajnované. Pôvodne tá koncovka, ktorá je vzadu, bola na 240Z-ku, ktorá mala ale motor zákosúky, teraz GT-rka dobového. Ten model sa volal 432, áno. Čo znamenalo 4 ventily na valec, 3 karburátory Weber a 2 váčkové hriadele. Sice sme povedali, že to bolo najrýchlejšie japonské auto na vtedajšom americkom trhu, ale to neznamenalo, že to auto bolo dokonalé, pretože prvé kusy boli veľké sťažnosti na dve zásadné veci, alebo dva zásadné nedostatky týchto Z-tiek. Prvé, veľmi slabé poddimenzované brzdy a ty si toho dôkazom, že prvú vec, čo si tu spravil, si dal silnejšie brzdy. Hej, pôvodne tie brzdy boli dvojpesíkové a nevetraný kotúč, ktoré sa často prehrievali a... To bolo také CD-čko vlastne. Áno, iba CD-čko. No. Teraz tu máme štvorpiestikové vpredu aj s chladením, vzadu boli bubnové, teraz sú tam jednopiestikové, kotúčové. No a druhá vec, ktorú si práve môžeme aj tuto vyskúšať je, že auto malo veľmi nervóznu zadnú časť. A až neskôr vlastne, keď prišiel facelift alebo druhá generácia, tak tieto nedostatky boli postupne odstraňované. No a ako išiel čas, tak vlastne Datsun tie svoje kvality potvrdil, alebo Nissan. A naozaj to spôsobilo to, že sa toto stalo veľmi obľúbené športové auto, jedno z najpredávanejších vôbec. A dnes sa stáva práve z týchto prvých Z-tiek taký vyhľadávaný artikel zberateľský. Ak by ste si chceli kúpiť Porsche z tej doby, napríklad konkrétne 911, tak tie ceny sú že úplne ustrelené dnes. Ale ak by ste chceli podobne jazdiaci iný športový automobil, napríklad práve toto Z-ko, tak tie ceny sú zlomkové voči starým Porscheakom. Diely sú tiež lacnejšie. Lebo v podstate globálne auto. A pasuje to napríklad pri tých dieloch niečo aj z tých bežných Nissanov? Myslím, že nie, ale tie generácia prvá a druhá majú spoločný motor a prevodovku, áno. Niektoré podvozkové diely, takže tam niektoré diely sa dajú zdieľať. On je to síce Datsun oficiálne, ale napríklad tie detaily na pásoch máš, že Nissan. Áno. Že vlastne... Aj motor máš Nissan, teda je tam veľkým napísané, že áno. Nissan. Celé to bolo vyrobené Nissanom. No posed je svojský. Na rozdiel ale od teda talianských aut, tie pedále sú rovno, ale čo je nezvyk je vlastne, že túto ľavú stranu ty máš úplne natlačenú na tom ramene. Hej, ale zase sme tak ďaleko od seba, vieš, že keď... súkromčo. Hej, ale keď akože nesieš nejaké dievča, vieš, tak akože novú známosť, tak musíš sa tak viac akože na tú stranu. Ale tá prevodovka, bože. Ak by ste si kupovali takéto auto, tak nech vás nenapadne si to kúpiť s automatom. Robil sa do tohto trojstupňový automat. OK, to je také utrpenie. Tak. Prevodovka veľmi pekná. A tie zuby, jak tam mechanicky zapadnú do toho, to je parádička. Medziplyny idú veľmi ľahko. Áno. Trošku tam bojujem s priestorom na nohy. Ale tá mechanická
radosť tohto auta, to je niečo. 6 valcov v rade, môžem. A už som si prestal všímať to, že som natlačený úplne na tie ľavé dvere. Brzdy majú taký svojský chod. Majú veľmi dlhú dráhu, ale potom už idú. Ale zabrzdia v konečnom úsledku. Keď potrebuješ, sú tam. Paráda. Teraz si začínam všímať napríklad tieto budíky, čo sú tu mimochodom, to je ďalší detail, ktorý Nissan do dnešných dní má v tých športových Z-kách. Všetky sú funkčné, aj hodiny. Áno, toto chválim. A najlepšie na tomto aute je, čo mám strašne rád na autách niektorých, ty nemusíš ísť druhou svetelnou rýchlosťou, aby si sa bavil. To fakt ideme len... Počkaj, to sú mile. OK, dobre. Ale stále ideme plus minus podľa predpisov. A to auto nie je až také nervózne, ako som naozaj že čakal, že bude. A navyše, čo si dal tú kombináciu, si hovoril, že... Kajaba tlmiče, Aibach pružiny. Joj, toto je parádička. A možno je tu opäť ďalšie spojenie so starými Porschakmi. Tie prvé generácie 911-tok, tie až na malé výnimky neboli o rýchlosti. A toto presne o tom. Je to o tom zážitku za volantom a to Z-ko ti to proste dáva. Teraz sa už robí málo takých aut, ktoré sú vyslovene o tom zážitku. Všetky majú 600, 800, 900 tisíc koní, ale nevyužiješ to nikde. Strácaš tam ten zážitok. Ja sa posledných 15 minút stále usmievam a vidíš, stačí mi na to 170 papierových koní, možno o maličko viacej v tomto prípade. A keď sa pozeráš cez tú dlhú kapotu, to je, že wow. Tak myslím, že dnešná jazda sa chýli ku koncu, sme v cieli. Ja ti veľmi pekne ďakujem za ukázanie tohto auta mne aj divákom, hlavne za tú možnosť to pošoferovať. Rado sa stalo. Na túto jazdu budem spomínať veľmi dlho. Je to úžasné sa vrátiť z tých pretechnizovaných aut, plné elektroniky, sem naspäť do tej starej školy. Ďakujem ti veľmi pekne a nezabudnite sledovať aj Míša na Instagrame, máš tam vlastne účet. Running Garage, tam je vlastne celý príbeh toho, fotky, procesu, keď to bolo ešte rozobraté, jak som to skladal dokopy. No a my sa vidíme, dúfam, že pri niečom podobnom v najbližšom období. Ale mne sa o tomto bude snívať ešte veľmi dlho. Ďakujem za pozretie a pozrite si aj Instagram Volant TV, pretože tam zo pár fotiek tohto nádherného auta som určite dal. Takže vidíme sa. Čaute. Čaute.